Sme pred klientským centrom. Tu máme vybavené stretnutie, kde by sa vlastne mal akoby započať ten proces vybavovania štátneho občianstva. Ešte si to stále môžeš rozmyslieť. Preboha. Nie je o čom, hej. Chcem byť občankou Slovenska. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň, pani Katka, pozdravujem vás. Nech sa páči, vítajte. Áno, nech sa páči. Ďakujem vám. Som šťastná, že mi takto niekto, čo sa týka občianstva, aj tých dokladov, niekto takto, že pomáha, že proste neuveriteľné. Doklad o bezúhonnosti, to je register trestov z vašej krajiny, zo Srbska. Musí byť tiež úradne preložený do slovenčiny. Potom... Ty, keď si to vypýtáš, my ti to tu dáme všetko preložiť. V to, to znamená, v tomto procese ti budeme nápomocní. To, čo my budeme môcť vyriešiť úradnými prekladmi a tak ďalej, to ti robíme my. Dobre? Dobre. Takže to by bolo tak v kocke všetko. Zoberieme žiadosť dnešným dňom. A potom pošleme na ministerstvo a už budete čakať od nás, keď ministerstvo vám udelí občianstvo, my si vás zase zavoláme, že prídete si listinku prevziať. Dobre. Dobre, ďakujem. No držme si palce, nech to dobre dopadne. To by bolo úžasné. Ďakujem. Tu by si asi bola v siedmom nebi, môžem to povedať v zmysle názvu relácie, že? Áno, že ja, obyčajná Nataša. Parskou Petrou, co ste došli za mnou. Ale spomenul som to siedme nebo preto, lebo ty si mi hovorila, že ty siedme nebo poznáš. V tom zmysle, že ty si už u nás v štúdiu bola. Áno, áno, som ako publikum. Povedz mi, máš v obľúbe ty nejakého slovenského komika? No, je to ich zo pár. Pán Lukáš. A Lukáš, keď si povedala Lukáš Latinák? Áno. Ako si mu pekne povedala, že pán Lukáš. Ale mňa zaujala jedna vec. Ty si povedala, že ty si vlastne videla len to západné Slovensko. Takže to zmeníme. Pozývam ťa na obhliadku tých najkrajších krás a kútov Slovenska. Ako? Uvidíš to najkrajšie, čo na Slovensku máme. Veď raz budeš predsa krajanka, že? Dámy a páni, začína sa prehliadka po Slovensku Nataši a tohto človeka. Tak ideme si pre Natašu. Jaj. Veľké prekvapenie. Ahoj. Dobrý. Ahoj, čau, ja som Lukáš. Nataša, u nás si to zvykneme takto. Jaj, to máte pekné zvyky. No tak zoberiem ťa na taký malý výlet. Vraj si nebola na Slovensku ďalej ako v Trenčine. Nie. Tak sa trošku prevezieme. Na ceste 540 človek si musí zakričať, že život má zrazu celkom iný. Hádaj, čo je toto za rieku? Váh. Váh. Presne tak. Veľa Slovákov sa dostalo k moru práve po Váhu. Tak teraz ti to priblížime, ako to mohlo vtedy vyzerať. Možno, že zaplávame až do Srbska. Ale plávať vieš? Nie, ale ak pôjdem dolu, pôjdete za mňou. Mám nádej, že ste dobrý plávec, že ma zachránite. Tuto nádej si zachovajte. Padluj poriadne, čo robíš? Pozri sa, kde ideme. Takto do Komárna neprídeme ani do jary. Však mi pomohni, tak dojdeme. Mám pocit, že tu patrím na Slovensko, že mi je toto domov. Že úplne ako keby som tu bola už narodená. Aby si mala dokonalý romantický zážitok na tomto splave, tak ja už sám sa cítim, pozri, aj som sa dal do námornického. Tak sa zahráme teraz na Benátky, dobre? Tam sú známe gondoly, toto sú také naše slovenské gondoly. Oni tam spievajú o Chiaggiobieste, Alazama. Ale my nie sme Taliani, hej? Takže my sme Slováci. Tak zaspievame nejakú slovenskú. Veľmi sa mi páčilo, aj výhľad. No na začiatku som trošku mala strach od vody, lebo neviem plávať. Ale však ste ma presvedčili. Vidíš ten výhľad? Čo to je podľa teba? No, Tatry. Vysoké Tatry. Vlastne tam, kam ideme, odtiaľ ich budeme vidieť lepšie. Ďakujem.
Dobrý deň. Dobrý. Natáška, Lukáš, vítam vás na pravom slovenskom salaši na Liptove, v Bobroveckej doline. Vítajte u nás. Ďakujeme. Počul som, že si milovníčka sírov. To ste dobre počuli. A zdravej výživy, takže dáme ti možnosť vyskúšať si, ako sa práve takéto slovenské liptovské síry dorábajú. Natáška, dá sa to dojiť, táto naša ovečka? No, no taký ja... test, čo povieš? No... No pohľadaj, pohľadaj, kde ma. No asi ani nie. Na to, čo si najviac budem spomínať, bola tá ovečka, že som si myslela, že ste mi dali chlapca. Není barán. Není barán? Není, tak musí mať tam. No tak dá sa dojiť. Ty si to už robil? No chytíš a ťaháš. Dobre, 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 tak, výborne ti to ide, výborne. Joj, jedna báseň. No, mliečko sme nadojili, tak teraz aj dáky sír ideme vyrobiť. Ako Maťko s Kupkom hrudu ťahať. No, pekne posláčať. No čo, Baťa? Dobre, to bude urobím. Bude na čo z toho? Bude. Bereme ich? Bereme. Do osádky? Slovensko je nádherné. Naozaj je to prekrásne. Aj chcem tu zostať, tu sa cítim ako doma. Dobrý deň, vítajte na salaši Kuchtín, Kuchtíš, Kuchtíme. Natáša, čo to bude dnes? Brinzové halušky. Natáša navrhla netradične na salaši brinzové halušky. Brinzu sme urobili? Sme. A ty sa teraz daj na slaninu a ja na zemiaky. Tikička. Nevykecávaj, rob. Teraz ste pracovali, ale na večeru sa... Patrí pekne oblečený. Niečo som pre vás prichystal. U nás na večeri je takým zvykom, že keď vám dáme jesť, budete súťažiť, kto skôr zje tie naše brinzové halušky. Nech sa páči. Není problém. Naložte mi riadne. Prepáč, prepáč. No čo, hej, do svojho si. Do svojho konca si ber, lebo dostaneš. Takže ideme vás oštartovať. Pripraviť sa, štart. To bude prvý. Zazvoním zvoncom. No, Natáška, máš právo zazvoniť. Soláš, wow. Úplne taký rozprávkový. Super. Nebudú mi kukučky kúkať na tom našom košiári. Ja som Baťa veľmi starý. Nebudú mi... Asi sa najedol veľa tých halušiek. Kde si? Hýbaj, veď pokračujeme. Slováci sú veľmi družný národ. No a preto by vlastne tento večer ešte mohol skončiť tak kamarátsky. Si nečakala také prekvapenie, že? Ale oni boli zice pri mne celý čas. Keď by som nemala ich, tak neviem, ako by som zvládla tento rok určite. Dievčatá, síce sa teraz stretávate a určite ešte chvíľku zotrváte spolu, ale neprežeňte to, lebo zajtra máme od rána ešte pre vás všetky program. Dúfam, že ste sa dobre vyspali a že ste pripravení, pretože Tatry sú pripravené vždy, ako hovorí Jožo Kubáni. A teraz ideme priamo do oblakov. Tak by sa kosi ešte nebola, čo? Nie. Úplne zážitok taký, že aj že sme všetky spolu. Ešte keby sa dalo vidieť, nie sa... Natášu poznám strašne dlhú dobu. Pred nehodou a po nehode a proste je tam rozdiel. Tým, jaká bola, proste strašne pozitívna a plná energie. Teraz je to vidno, že úplne je to zmenená osoba. Ale sme sa báli,
že taká hmla, že nič neuvidíme, že nič nezažijeme. A teraz pozeraj. Toto je perfektné, že... Super, aj výhľad na... Pamiatka na celý život, že je. Wow. Ako v Božom koši. Mám pocit, že za tieto ostatné dva dny fakt stará Natáša sa objavila. A to ma strašne teší. Vieme, že v tvojej situácii sú veci, ktoré sa musia nejak naprávať. No a aby sme tie tvoje podmienky nejak zlepšili a pomohli ti, tak v Senci ti venujeme jeden byt na celý rok. Wow. Aby si to svoje rekonvalescenčné obdobie užívala, takže v kľude, v pohode, aby si mala... Kde? Som toto nečakala. Som akože fakt v siedmom nebi. Ďakujem.